ja už v našom štúdiu vítam nášho posledného hostia, ktorým je farmár Michal Šimko. Vítajte u nás, dobrý večer. Dobrý večer. Tak ako som spomínala, teda vy ste farmárom a ja som veľmi rada, že ste práve vy aj teda spolu s ostatnými navštívili nás, naše štúdio, pretože vy spolu so svojou rodinkou aj napriek tejto uponáhlanej dobe vlastníte farmu, Mimi farmu. Vedeli by ste nám ju nejako priblížiť, ako vznikla, kedy vznikla? Tak nie sme taká klasická farma, ako si každý predstavuje, veľké maštálne a veľké budovy s veľa zvieratami. Sme vlastne taký rodinný podnik, kde máme starý rodinný dom, v ktorom vlastne máme záhradu, zvieratka, malé a rôzne, a hlavne včely vedieme. To je práve taká zaujímavosť, že vy teda máte aj množstvo včelých úľov, ktoré si dokonca môžeme adoptovať. Tak k tomu nám prezrate, ako to vlastne funguje? To je vlastne projekt, ktorý spája včelára s tým potenciálnym zákazníkom. Takým spôsobom, že vlastne ten človek nám, alebo ten zákazník nám prispieje na ten zriadenie toho úľa a my ho vybudujeme, osadíme včielkami a dodáme tam vlastne život do toho úľa. Tým pádom vlastne ten človek môže prísť nám na navštevu, môže si prísť, dostane fotku, dostane certifikát, že má adoptovaný a dostane od nás ten medík, ktorý mu tá rodina vyprodukuje. Takže vlastne je to taká obojstranne prospešná činnosť. A aké ešte teda zvieratka chováte v tej vašej farme? Máme také, ako vlastne venujeme sa väčšinou takým menším zvieratkám. Máme kačičky, kuriatka, teraz na jar. Máme tam kozičky, rôzne prepeličky a hlavne tie včely. Vy aj spolu s rodinkou organizujete pravidelne nejaké také zábavné a výchovné rôzne programy pre detičky. V čom spočívajú tieto udalosti? Navštevujeme hlavne základné školy, materské školy, kde chceme deťom priblížiť vôbec, jak to vyzerá, jak vyzerajú tie zvieratka, že není vajíčko, není v supermarkete v škatuli, ale že ho znesie sliepočka, že medík neprodukujú veľké fabriky, ale produkujú ho včielky. Aby sme to tým deťom približili, vlastne porozprávame o tom živote v tom úli, môžu si vyskúšať vyrobiť vlastnú sviečku zo včelieho vosku, pohľadkať kuriatko, pohľadkať kačičku. V tomto je vlastne celé taký náš program. Už keď ste spomenuli aj tie produkty, my musíme našim divákom ukázať, čo ste aj k nám tu do štúdia doniesli. Čiže toto sú všetko vaše výrobky? Áno, to sú všetko. Väčšinu toho vytvorili včielky, vyprodukovali ten samotný vosk včely. My už len ho prerobíme na takéto produkty. Využíva sa aj na rôzne iné veci, že v kozmetike, farmáciu, a my z toho vyrábame sviečky. Lebo sviečky zo včelieho vosku pri horení nevznikajú žiadne splodiny horenia, príjemne voniajú a nezaťažujú ovzdušie ťažkými splodinami. Ako ste sa vy dostali k tomu, že v dnešnej dobe budete žiť takým pokojným vidieckým životom? To je vlastne od malička. S partnerkou sme sa na tom zhodli. Keď sa trebalo niekde osamostatniť, tak sme využili chatu, ktorú máme ako na opatke. Tak tam sme sa presťahovali a založili sme farmu. Ona mala takisto blízko veľmi ku zvieratkám, lebo jej starý otec mal veľký hospodár, bol farmár, takže vlastne mala k tomu blízko a tak sme sa stretli a takto sme to spolu zriadili, tú farmu. A aké výhody nesie, alebo možno aj nejaké nevýhody, takéto bývanie, taký vidiecký život? Výhody sú tie, že máme vlastné produkty, nemusíme nakupovať v hypermarkete, hlavne vajíčka, med a tieto mlieko. A nevýhody sú také, že nemôžeme ísť na dovolenku, lebo zvieratkám sa treba starať ráno, večer. A väčšinou sú tie výhody, že človek je pokojnejší, nemá stres, nemá starosti, lebo robíme na svojom. Takže aj keď je to veľa roboty, lebo tie včely a tie zvieratá, to je od rana do večera, ale je to naplňujúca práca, nie je to také
všedné, ako niekde do fabriky. Tak ako ste povedali, že tým zvieratkám sa skutočne treba venovať aj ráno, aj večer, tak skúste nám teda povedať, ako vyzerá váš bežný deň. Tak je to od rána do večera vlastne. Ráno nakrmím, potom vlastne celý deň sa staráme o tie včely, lebo to je najväčšia tá práca celodenná, či už zriaďovanie nových úľov, alebo prehliadky, je toho strašne veľa. A až do večera vlastne končíme večerným krmením, kedy nakrmíme a vlastne ideme. A ešte nekončíme, lebo vlastne že sú to také ešte administratívne veci, ktoré treba riešiť, rôzne papiere a objednávky a tak ďalej, lebo vlastne teraz máme takú zaťaž, že chodíme po tých školách a to je takisto vlastne ráno sa pripraviť, ísť tam a odrozprávať hodinku a pol a zase pokračovať v tom našom tempe. A máte aj s vašou polovičkou teda nejaké plány, možno tú farmu rozšíriť, alebo chystáte opäť nejaké akcie cez leto? Tak farmu rozširujeme pravidelne, na tom pracujeme stále, ako chystáme rôzne novinky, nové zvieratka také, ktoré vlastne si ľudia môžu prísť ku nám aj pohľadkať, pozrieť sa, aby aj tie deti sa s tým pohrajú. A vlastne na akcie spolupracujeme s detskou železničkou, takže tam sme pravidelne na rôznych akciách a potom teraz vlastne bežia tie návštevy po tých školách. Voláme to, že vítanie jary, kde vlastne sa stretávajú s tými zvieratkami a so včielkami. A vlastne deti to veľmi uchváti a dokážu to sledovať. Niekedy nás nechcú ani pustiť preč. Pán Šimko, ja vám ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Takisto za rozhovor a nech sa vám ešte darí.